Dráma na základnej škole vo Veľkých Bieliciach doznievala ešte aj dnes. Včera ste videli a počuli vydesené deti, ktoré si ich otec chcel odviesť do Francúzska. Pri pohľade na neho začali kričať a plakať. Všetko sa to dialo pred očami ich spolužiakov. Aj oni utrpeli traumu a nedokázali sa učiť. Odborníci hovoria, že úradníci zvolili na odobratie detí mimoriadne zlé miesto. Emka vyšla na chodbu a zbadala tam toho svojho otca, tak ona sa dostala úplne do hysterického záchvatu. Ona stuhla v jednom krči, začala pišťať, že ona nejde za nie, maminka, kde je mama? Ona sa strašne bála. Plakali tam deti, vypytovali sa Emky, proste sa zhrčili okolo nej, vypytovali sa, čo sa deje. Žiaci a zamestnanci školy, z ktorých chceli vziať dve dievčatá do Francúzska, sa z toho, čo sa stalo, nedokážu spamätať. Tak toto v priestoroch základnej školy vyzeralo včera ráno v momente, ako sa dievčatá dozvedeli, že idú s otcom do Francúzska. Obe skolabovali. Šokujúce je, že svedkami tejto drámy boli aj ich spolužiaci. To bolo násilné, doslovne násilné vytrhnutie dieťaťa z vyučovacieho procesu a myslím si, že aj tí ľudia, ktorí majú niečo s tým spoločné, si to mali dobre rozmyslieť a nie prísť do školy a robiť tu jednoducho takýto cirkus a divadlo. Miesto výberu nebolo vôbec teda vhodné a myslím si, že nebolo vhodné ani to, že tá mama nevedela o takejto akcii, ktorá sa chystá dopredu. Dievčatá zo školy nakoniec odviezla záchranka. Obe deti utrpeli silný traumatický šok a boli im podané sedatíva. Momentálne ich čaká psychologické vyšetrenie. Dievčatá sú hospitalizované na tomto detskom oddelení v nemocnici v Partizánskom. Sú v takom šoku, že ich mama sa od nich nemôže pohnúť ani na krok. Deti sú až tak traumatizované, nechcú sa odo mňa pohnúť a len keď aj na chodbe začujú mužský hlas, už sa boja. Pritiskli sa ku mne a báli sa. Psychológovia takýto postup úradov ostro odsúdili. Nepáči sa im najmä to, že všetko videli spolužiaci dievčat. Určite to bol šok, pretože deti prežívajú v tomto veku podobné situácie veľmi emotívne. To, čo sa stalo tejto našej spolužiačke, ako keby sa stalo aj mne. Termín, čas a spôsob výkonu rozhodnutia určil Okresný súd Partizánske a nie Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. Prečo súdkyňa Okresného súdu v Partizánskom rozhodla, že deti zoberú zo školy, sme sa napriek snahe nedozvedeli. Podľa zástupcu hovorcu súdu je totiž na PN-ke a tak sa mu jej stanovisko zistiť nepodarilo. Pre televíziu Joj, Pavol Čertík.